dnešnom videjku si ukážeme top 5 najlepšie platených brigád na Slovensku. Povieme si výhody a požiadavky týchto brigád. No a samozrejme si pozrieme jednotlivé tipy. Takže ako vždycky vás tu samozrejme zdravím pri ďalšom videjku. Ako som vám spomínal v týchto ostatných videjkách, dneska to bude top 5 najlepšie platených brigád na Slovensku. Čiže sa dozviete o tých top najlepšie platených brigádach, čo Slovensko ponúka, pretože väčšinou sú to brigády, kde je 4 € až 5 € na hodinu a to samozrejme vy nechcete. Na čo robiť za menej, keď môžete robiť samozrejme za vyše, nie? Dáva to logiku. Tak ja to nebudem dlho zdržovať a môžeme ísť za to. Na úvod si hneď povieme, že mnohí odchádzajú do zahraničia, čo je samozrejme pravda. Domáce ponuky brigád často spája jedna jediná vec. Nie sú dobre finančne ohodnotené. Väčšinou to je od 4,30 až po 6,50 na hodinu, čo už 6,50 už je celkom v pohodičke, ale 4,30 kamaráti to je minimálna mzda a to asi nikto nechce toľko zarábať. Výhody samozrejme zahraničia, dobrý plat, skúsenosti a trénovanie jazyku. Naučíte toho mnoho víc ako na Slovensku, pretože sa učíte tam od skúsenejších pracovníkov a ako mladí sa tam dokážete naučiť viac než dosť. No a hlavne trénovanie jazyku, pretože ste v zahraničí a musíte nejak komunikovať s tými kolegami alebo keď si idete kúpiť jedlo. Všetko samozrejme riešite cez cudzí jazyk. A to je dobré, lebo si ho trénujete. No ale ako mi odkazuje prezentácia na subscribe, tak by som rád, keby idete dole pod to videjko, kde je to červené tlačítko odobrať, ktoré na vás už 4. videjko čaká, pretože už sa blížim k hranici 2000 odberateľov, chýba nám menej ako 100 a mňa to neskutočne motivuje tvoriť ďalšie takéto videjka, kde vám pomáham a radím, ako si nájsť brigádu, prečo brigádovať a samozrejme, kde môže najlepšie zarobiť. Takže ak si klikol na odber, môžeme sa presunúť na tie tipy. Tesco Mobile. Začneme trošku zľahka, hej. Prácou pre oddelenie Tesco Mobile si viete zarobiť 7 € za hodinu, ktorým ešte môže pridávať odmeny za prácu cez víkendy. Sobota 50% z minimálnej mzdy, nedeľa 100% z minimálnej mzdy. Samozrejme výhody, nadpriemerný plat 7 € na hodinu je v pohodičke, príplatky cez víkend a viac eur na hodinu ako basic brigádnik, čiže napríklad ako ja. Ja som akože basic brigádnik, ja mám 5,40 plus príplatky. Náplň práce predávať také tie Tesco Mobile vecičky, SIM karty, možno mobily. Neviem presne, treba tam zavolať, možno sa spýtam, poviem to v ďalšom videjku, jak to funguje presne, nemal som čas sa o tom informovať. A ešte jedna takým malým tu je napísané, že skúsenosti pre budúce dobré platené zamestnanie v telekomunikačnej sfére, pretože tam naberiete zas nejaké tie skúsenosti. Každopádne treba si zavolať, dozviete sa. A v Tesku nie je až také zle robiť, ja tam robím už 2 roky, takže toto ťahnem až do úspešného brigádnického konca. Continental Puchov, výroba pneumatík, práca za pásom vo výrobe 5,80 až 9 € na hodinu, plus samozrejme príplatky, nočná, sobota, nedeľa, sviatky možno. Zrovna som sa včera pýtal kamaráta, čo brigáduje vo výrobe, 6,20 na hodinu, čože je v podstate dobré, není to absolútne zlé na brigádnika, to je dosť v pohode. Jedna vec, asi sa skôr narobíš, taktiež tam treba zavolať, že kde by ste robili, dohodnúť sa s nimi, či je to pre vás vhodné, či vám to časovo vychádza popri škole, aké sú požiadavky zamestnanca. Zabudol som povedať, že na žiadnu z týchto vecí, čo tu mám v tej prezentácii, není potrebné mať nejaké skúsenosti zo školy, vedieť nejaký prax, mať alebo nejaké vzdelanie na to. Všetko to je brigádnik, ktorého zase zaučia. Čiže prídete tam, dohodnete sa na termín a zaučia vás, čo vlastne budete robiť. Ďalej tu mám aj link, ktorý vám hodím do popisku videjka. Môžete si ho pozrieť tam na profesii, odkázaná vlastne táto brigáda, ten inzerát je telefónne číslo, kde samozrejme aj môžete zavolať alebo napísať e-mail. Po prípade poslať životopis. Poďme na ďalší tip. DHL. Nachádza sa v Ivanke pri Dunaji. Náplňou práce sú štandardné činnosti spojené s väčšími skladmi, čiže štítkovanie tovaru, manuálna práca s vozíkmi, príprava expedície tovaru. Kto nevie, DHL, kurierná spoločnosť, ľudovo povedané, pomocné práce v sklade, čiže môžem nakladať dodávky, nakladať kamióny, vykladať kamióny. Plat v DHL-ku je 8,50 na hodinu plus samozrejme príplatky, zmeny si hlásiť cez aplikáciu, čo je také už trošku modernejšie. Funguje to aj v Tesku, ja si nahlasujem normálne, že si zavolám alebo sa nahlásim, keď som už tam. Tiež výhoda to je z okolia tej Ivanke pri Dunaji, máte tam bezplatnú autobusovú dopravu. Čiže pokiaľ nemáte svoje auto alebo sa nemáte tam ako dostať, tak asi chodí nejaký ten autobus a je zadarmo. Takže koho to zaujalo, vyhľadajte si kontakt, môže nám zavolať a dohodnúť sa. Poďme na 4. tip. Formel D Slovakia. Náplňou práce je kontrola vyrobených dávkovačov na mydlo, kvality ich montáže, technických požiadaviek a balenia. V prípade, ak brigádnik disponuje živnosťou, jeho odmena bude až 11 € na hodinu. Takže ak máte živnosť, váš plat bude 11 € na hodinu. Ak nemáte, môžete si zvážiť, či sa vám to oplatí, či sa vám to neoplatí. A bez živnosti si tu normálny brigádnik dokáže zarobiť až 9,30 na hodinu. Čože stále viac než nadpriemer. Ako som hovoril, priemer je 5 € na hodinu na Slovensku, takže toto je výrazne vyššie. Brigáda sa nachádza vo Vrábloch, čo je kúsok od Nitry, čiže ak ste z okolia Nitry, poprípade ak ste priamo z Vráblov, tak sa môžete zamestnať vo Formel D Slovakia. Ako som už spomínal, nepotrebujete žiadnu prax na to ani vzdelanie, stačí vám byť vlastne študent školy. Ak vás to zaujalo, môžete si tam zavolať, dohodnete sa možno na pohovor a začnite brigádovať. Poďme na ďalší tip. Ako posledný tip je Ecoplast. Momentálne najvyššiu ponúkanú hodinovú odmenu za brigádnickú prácu ponúka spoločnosť Ecoplast
Ecoblast SRO, ktorá hľadá tzv. Anketárov. Kým v Košiciach je ponúka nám za 12,50 na hodinu, v Poprade si v tej istej spoločnosti môže brigadník zarobiť až 20 eur na hodinu. Pokiaľ viem, Ecoplast je aj tuto niekde v okolí Púchova, sa mi zdá, že v Trenčianskom kraji. Nad touto ponukou som tiež rozmýšľal, lenže vtedy som bol zase na stavbe a zase nemal na to čas. Proste mi to nejak časovo tam nevychádzalo. Robiť tam sa mi za 2 hodiny z dňa po dobu 5 dní, čiže od pondelka do piatka. Keď si tak zoberiete za deň, máte 25 eur, čo vám vytvorí týždenne 125 eur. A to by malo byť 500 eur mesačne a 500 eur za to, že ste 2 hodiny denne na nejakej brigáde celý mesiac ako chalani. Toto musíte samozrejme zobrať. Taktiež sa ti tam zavolať, dohodnúť sa, či by vám to vyhovovalo, či dostíhate, či máte nejaké tréningy, kurzy, alebo poprípade nejaké ďalšie brigádky. Samozrejme, ak niekto vie o nejakej ďalšej brigáde, ktorú som mu nespomenul, ale nadpriemerne platená na slovenské pomery, tak by som povedal, keby to napísal do komentárov a pomôžeš tak vlastne aj mne, pretože ja budem mať ďalšie tipy na videjko a hlavne pomôžeš tak ďalším nejakým ľuďom, ktorí by možno tam chceli brigadovať a zarobiť si vyššie ako v basic brigáde. Treba si ľudia pomáhať, lebo iba tak sa dostanete možno nejakým tým väčším úspechom. No a ako býva zvykom, pozvánka na ďalšie videjka, prečo brigadovať, ako začať brigadovať a 10 najlepšie platených brigád na Slovensku a 10 tipov na brigády už je online, takže budem rád, ak to zbehnete pozrieť, ak vás to zaujíma a ako vyťažiť z brigády maximum, ale robiť až 1200 eur popri škole. Na to sa môžete tešiť zas v ďalšom videjku, ktoré už bude čoskoro vonku. Čo som tu nenapísal, ale ďalších top 5 najlepšie platených brigád už mám nachystané, čiže to tiež budem publikovať možno nejakej bližšej budúcnosti. Takže stačí dať odber a zvonček, aby ste o tomto videjku sa mohli dozvedieť a možno ďalšie tipy, kde brigádovať. Takže čo vás zaujíma možno ohľadom brigadovania, stačí napísať do komentárov a ja to možno natočím. 800 eur popri škole, chalani, podľa mňa splnené. Ja som to dokázal s klasickým Tesco brigádnickým platom, keď bolo 4,50 až 5 na hodinu, takže s takýmito luxusnými brigádami podľa mňa ako nič. Ináč tu mám preklep 10 najlepšie platených brigád na Slovensku, dal som iba 5, pretože nechcem, aby to videjko malo 15 minút a takto je to aj prehľadnejšie, pretože môžem o tom zas niečo povedať. No a to by bolo aj všetko z dnešného videjka. Ak sa vám videjko páčilo, ešte raz nezabudnite dať like, podporte ma tým odberom, napíšte do komentárov, čo vás zaujíma ohľadom brigadovania, aké máte vy nejaké tie najlepšie tipy na brigádu, zazdieľajte kamarátom, ktorí chcú ísť brigadovať za lepšie peniaze. No a môžete sa nechať follow aj na Instagram, na ktorý dávam vždy vidieť o videjku skôr. Po prípade ešte na TikTok, kde budem vydávať videjka z mojej brigády a to už je fakt všetko. Ďakujem krásne, užívajte deň a čaute.